Počkej, to tak musíš. O, Dobre. Sa zastrelím. ty desíš mi zol. Padol. Sa zastrelím, však to ja nikdy nedám to ten rebrík, tak tam toto. Takže sa nedostanem cez tú chujovinu vydrbanú. Čo? Si to ospal? Ja som svádal z 50 krát na tom, čo mám dávať ten rebrík bokom. Nie je možné. Jak si to tam dal, ty... Musíš strašne pomale, ale že veľmi pomale. Zase jala! Toto není možné. Poď ho tu dať Timere, lebo ja... Mám sa zaviť. To bol nejaký dobrý push, ne? Diky. Dick tu lano, počkaj, to neverím tomu. Oh, the fuck up. Adam, ja už to neviem dať. Piči. Iba tak mierne ho posuň. Dobre, to už pôjde. O, No vidíš. tak, Som ďakujem. čo vyprankoval. Nepadaj prosím ťa, lebo ja už nejdem naspäť. Do rici. No super, tak už ja som trošku nižšie. Čo Adam? No daj rebríček, Matúško. Ty Počkaj, autista. ja už som v tom pro. To bolo rýchlo. Aj. Počkaj, dám tak. No, a teraz by to malo zachrániť. Si zachránil. Si save all the day. To musíš takto. Tu musíš takto dať, že padá ten rebrík tam. Tam máš. Autista. Asi má karpálny tunelik z tejto hory. Pedri, ja ti vyrieším. Si padá Počkaj, bude to... On battle stojí. flip. Počkaj. Tak. Battle flip s rebríkom. Kto dá toto? Mi povedz, kto toto dá? Víš, môj zachránil. Teraz ho dám preč. To piči. Ty si neviem. Dobre. Dobre pritlačené a už iba. No vidíš. Ty pana, ty si to... Víš, ty to budeš držať, ja to posuniem tak. Lebo odvtedy... Dobre. Ty pana. Som skoro spadol. Počkaj. Teraz keď spadnem sa zastrelím, prísam Bohu. No a teraz čo? No, mohol som nechať. Tu Teda, ti môžeš spadnúť, to je v pohode. Si... ty je Ja som prvý. boss. Teraz, že by takto bol na tom rebríku. To ja som boss. No, ideš prvý. To viem jak, No počkaj. daj prvý. Si dal. Bo to tam dole není vojna. Ne? Aha, hej. Ty Tak pána. idem iba s tvojim. Keď aj môj spadne. Kupujeme. Teda ty. Si pana. Matúš, hoď mi rebrík dozadu. Jak dozadu? Jak dozadu? Neviem. Ono to stojí. On levituje. Aha, no už ne. Ja ti ho neviem posunúť. Skoro som ťa zabil. Poď rýchlo. Počkaj. To jak ti dám? To bojím. Díky. To
To bol accident, to čo som spravil, to nebolo našlo. Dezider. To som sa bál, že mi spadne rebrík. Jasné, ty dezider pojebaný. Ďakujem. Výborne, Matúš. Si pána. Že rebrík, že neberem radšej. Matúš, Budem na ňom stať. hej, dobre. Spadol, si nevidel. Inštinktívne som. Juj, Mám problém. jaký. Taký maličký. Si zabil. Díky. Jak si to vôbec dozal? Tak to pozri. Prídeš, ty nemusíš vlastne potlačiť. Poď na moju, vyžereš sa na tvoj. Nechaj ho tam. No teraz keď môj spadne, tak čo? Serus. Tak pomaly stačí. To aj tak podľa mňa nezachytí sa. Dobre. Matúš. Pozri, taký lifehack. Daj si jeden rebrík. A teraz pozri. Tak, prídeš. Prídem a zomrem. To si bereš. Není možné. Ty sa bojíš? Si spravil. No choď ty prvý. Aha. Tu myslím, že už som tam bol. Na travinku. Ďakujem. Poď. Ty pajac. Pozeraj lifehack, že... No poď, daj ty svoj. Idú iba tvoje. No, ideš prvý. Tu už ti môžeš spadnúť, to je v pohode. No, už je to tu. Už je... Prosím ťa, nesídi dole, alebo dačo také. To je tak, že hop, skočilo. Som už zastavil. Tu je diera, hej, tam nechoď. Ah. Ideme Krym, či ideme ešte? Ideme Krym.